A. Hm. Šéfe, tak tu je všetko, čo si chcela. Ďakujem. Prosím. Je milé od teba, že chceš otvoriť bar. No, dúfam, že to naučí rozumu. Sergeja, ten je tvrdohlavý ako peň. Aj keď zas takú kávu, ako má on, nemajú ani v Michalovciach. No, predpokladám, že aj tá je pašovaná z Ukrajiny. Jasné, nebude predsa raz tak draho kupovať na Slovensku. Šaňo! Vieš čo? Á, kašľam na kávu. Ty si dobrý chlap, šéfe. Už sme sa aj chvíľu báli, že si bláznivejší ako Julo, ale ty si v pohode, aj keď si z Bratislavy. Prepáč, dobre som počul, ty si o svojom šéfovi povedal, že je blázon? Tak ale, šéfe, veď musíš sám vidieť na ňom, že je trochu... Ale Šaňo, prestaň, dobre? Na budúce si názory o svojich nadriadení nechaj pre seba. Dobre. A my sa bavme, ja neviem, o futbale napríklad. Dobre. Šéfe? Čo je? Ja lenže, ja futbal moc nemusím. Šaňo, zmizni, dobre?